Zdravím, moje meno je Robert Lenický, som z portálu itonavu.sk a vítam vás pri úvodnom tutoriále k programovaciemu jazyku VBA, čiže Visual Basic for Applications. VBA je programovací jazyk, ktorý vznikol z Visual Basic 6.0, ktorý má už ukončenú podporu od Microsoftu. Jeho náhradou je Visual Basic for Applications, ktorý je súčasťou teda Microsoft Excelu, Wordu, Microsoft Accessu a slúži na tvorbu, môžete pomocou neho tvoriť makra v týchto programoch, ktoré vám uľahčujú prácu, spracovávajú hromadu údajov a podobne. VBAčko je nejakým spôsobom implementované aj v iných programoch typu AutoCAD, CATIA, SolidWorks alebo CorelDRAW. My si v tomto úvodnom tutoriálu ukážeme, ako možno aktivovať a zapnúť makra v Microsoft Excel. Takže si otvoríme Microsoft Excel. To je teda verzia 2010 konkrétne. A na to, aby sa mohli vytvárať makra, tak potrebujeme ísť do File, Options, Customize Ribbon a zapnúť Developera. Ak to máte v inom jazyku ako angličtine, tak to môžete spraviť tak ako ja. Že pozriem si, že je to štvrtá položka od spodu. Developer, myslím, že je vývojár a podobne. OK. Máme tu novú položku Developer. V tejto sa dajú vytvárať makra. Keď klikneme na Macros, môžeme vytvoriť makro. Dáme mu nejaký názov. Test 01. Dáme Create. Otvorí sa nám takéto prostredie. A v ňom máme teda vytvorený nejaký modul. Modul 1. Sem píšeme priamo kód, ktorý následne potom spúšťame. Spúšťanie kódu sa realizuje buď týmto play, alebo si to môžeme vytvoriť tú tlačítko, na ktoré to naviažeme a podobne. Visual Basic for Applications a VBAčko podporuje takisto ako pôvodný Visual Basic tvorbu nejakých tých základných grafických prvkov, formulárov a podobne. Dokáže využívať knižnice systému, DLL-ka a dokáže pomocou OLE vytvárať súbory Microsoft Excelu, Wordu alebo otvárať už existujúce súbory a pracovať s nimi. Takže si sem niečo skúsime napísať veľmi rýchlo. Message box. Hello world. Tak, teraz keď to pustíme, tak na nás vyskočí tabuľka Hello World. Úplne jednoduchý základný program, to vlastne modul. Môžeme teraz napríklad vložiť tlačítko. Myslím, že toto, button. Sem si ho nakreslíme. Klikneme na toto, to znamená, že akcia Assign Macro, čiže to makro bude naviazané na to tlačítko, dáme OK. Button napíšeme. Alebo čokoľvek iné. Ahoj. Tak a teraz keď klikneme na to tlačítko, vykoná sa to makro a máme tabuľku Hello World. Rovnakým spôsobom sa makra, ako sme ho zapínali v tomto Exceli, zapínajú aj v ostatných súčastiach, teda Word a Access. A aby sme mohli Exceli ukladať spolu s makrami, dôležité je súbor uložiť ako Excel Macro Enabled Workbook. Takže hodíme si to na plochu. Test 01 napríklad, rovnako ako sa nám volá makro. Teraz keď to zavrieme, tak tu máme test 01. Keď ideme do vlastnosti, tak vidíme, že je to macro enable, čiže XLSM. Štandardný je XLSX. To spustíme, tak to samozrejme bude stále fungovať. Hello world. Toľko asi na úvod. V ďalších tutoriáloch si ukážeme, ako sa programuje v tomto prostredí, nejaké základné vytváranie cyklov a štruktúr a tak ďalej. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a ďakujem za pozornosť.